Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, budeme pokračovat a dnes už poslední přednáškou Dnes astropisem, která také bude slavnostní a formálnější, protože půjde o předání největšího ocenění České astronomické společnosti, konkrétně Nušlovy ceny, paní docentce Eleně Zivčákové. Laudácio k té ceně přednese pan docent Jaroslav Dudík z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky z Ondřejova. A já vlastně k tomu chci jenom na úvod kratičce říct, že mám radost i z dnešního dne z toho, že česká astronomie je stále mezinárodní. Slyšeli jsme tady příspěvky z Polska, teď uslyšíme ze Slovenska. Mám radost z toho, že i Astropis může přispět k tomu, že ta naše střední Evropa tady pořád je schopná se spolu domluvit, jak říkal Jiří Podolský, že není potřeba soutěžit, je potřeba spolupracovat, protože jedině tím se ta věda posouvá kupředu. Tak mám radost, že i letošní ocenění Nušlovou cenou je toho důkazem. Nebudu to dál natahovat, předám slovo panu docentu Dudíkovi. Tak ďakujem veľmi pekne za slovo, je mi veľkou cťou predstaviť vám pani docentku Elenu Zivčákovú, doktorku vied. Elena Zivčáková obhájila kandidátsku dizertačnú prácu v roku 1989 na Astronomickom ústave Slovenskej akadémie vied. Potom bola chvíľku na strojnej fakulte v Košiciach, následne presídlila v roku 1993 na Fakultu matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského do Bratislavy, kde v roku 2003 habilitovala. Ja som jej meno počul prvý raz v zimnom semestri akademického roku 2000-2001, kedy mi ako mladému študentovi ostatní pedagógovia povedali, že pokiaľ sa chcem venovať astrofyzike, tak by som mal ísť práve za docentkou Elenou Zivčákovou. Prvý raz som ju stretol osobne niekedy koncom februára roku 2003, kedy v pondelok o 8:10 prišla na prednášku teoretickej astrofyziky 1 a povedala, že ostatné týždne ju bude učiť až od 9:00, čím sa mi stala veľmi sympatickou. Následne som teda mal možnosť dozvedieť sa, čo vlastne Elena robí. Ona sa vo svojom vedeckom živote zaoberá spektroskopiou nerovnovážnych procesov, ktoré zahrňajú aj urýchlené častice v slnečnej koróne. Je to prosím vedecká škola, ktorú sama založila. Cesta k tomuto bola veľmi dlhá a trnistá, pretože bolo treba začať naozaj na začiatku. To znamená pri atómových dátach. Tie neboli ľahko dostupné, boli dostupné len zrážkové rýchlosti integrované pre rovnovážnu Maxwell-Boltzmannovú distribúciu. Elena preto vyvinula metódu, ktorou sa odvodia jednotlivé zrážkové prierezy, potom sa to dá počítať aj pre urýchlené častice. Urobila to pre všetkých 300 astrofyzikálne významných jónov. Prosím, niektoré tie jóny majú známych niekoľko stoviek prechodov, u iných je to skôr niekoľko stoviek tisíc. Takže potom vybudovala obrovskú databázu Kappa, ktorá má 3 kompletné vydania. Myslím, začiatkom tohto roku to trošku orezala, takže je to iba 50 GB. No a na základe tohto, z toho množstva spektrálnych čiar potom bolo možné hľadať diagnostiky urýchlených častíc, až sme potom teda ukázali, že tieto urýchlené častice v koróne naozaj existujú a v niektorých prípadoch nesú až 80% všetkej energie, ktorú tam ten koronálny ohrev dodáva. No a to je, myslím, odo mňa všetko. Ja by som veľmi rád pogratuloval pani docentke Zivčákovej. Já teď pozvu na pódium opět pana profesora Petra Heinzla, předsedu České astronomické společnosti a spolu s ním také čestného předsedu České astronomické společnosti doktora Jiřího Grigara, aby předali Nušlovu cenu. Ještě jednou hezké odpoledne nebo vlastně podvečer. Je mi velkou ctí, že mohu tady Eleně předat tuto cenu z mnoha důvodů, protože my se známe už poměrně dlouho. My jsme jako absolvovali mnoho takzvaných československých seminářů slunečních, které se každé 2 roky pořádají na Slovensku. Já jsem dokonce jezdil řadu let do Bratislavy přednášet, tak tam jsme se stýkali na fakultě
A v době, kdy jsem byl ředitelem ústavu v Ondřově, tak jsem vlastně měl možnost Elenu přijmout na ústav. A dneska, tedy jakožto předseda toho času, mám tu čest jí předat toto velké ocenění. Takže Elenko, gratuluji. Tady je cena. Ještě bych teda doplnil, já jsem moc rychlej. Ona ukáže ten diplom. Máme plaketu, tu předá Juraj. Já pak ještě něco řeknu, ale Juro, prosím. Blahopřeji, protože já jsem na Slovensku jezdil hodně, tak vás taky znám a jsem rád, že vám to můžu předat. Ďakujem moc, ďakujem práve od vás. Keď si dobre pamätám, my sme sa prvýkrát stretli v Bratislave, tam na tom astronomickom úseku PKO hore. Áno. Tak bylo. Pojď se, vyfotíme, Juro, pojď. Ukáž to. No to tam. Jsem chtěl jenom ještě doplnit, že podobně jako u té Kopalové přednášky, tak součástí toho diplomu je seznam všech laureátů Nušlovy ceny od vlastně založení té Nušlovy ceny, což bylo před válkou. Pak byla dlouhá pauza a vlastně až po sametové revoluci se znovu začalo udělování té ceny. A shodou okolností laureátem předchozím v loni byl profesor Druckmiller z Brna, který vlastně také je odborníkem na studium korony, ten dělá takové ty krásná zpracování obrazu korony. Ale co je ještě důležitější, než kdo byl předchozím laureátem, je fakt, že po sametové revoluci, když se podíváte na seznam těch laureátů, tak Elena je první žena, která dostala tu cenu. Děkuji za pronesení laudácie i gratulace a teď už poprosím paní docentku, aby se pustila do své přednášky. Děkuji. Ďakujem pekne. Veľmi pekne ďakujem za toto ocenenie, veľmi si ho vážim. A skúsim začať tú svoju prednášku. Ja som vlastne, je to ocenenie celoživotnej práce, a tak som to pojala niečo takým spôsobom, že je to tak trošku môj vedecký životopis, hej, s tým, čo som vytvorila, aby som vás s tým oboznámila. Peter, budem hovoriť o kappa distribúciách. Prepáč, ty si... pretože som ich celý život robila, ale budem o nich hovoriť veľmi populárne. Aspoň sa budem o to snažiť. No, tu sú moje začiatky. Ja som začínala na hvezdárni v Hlohovci, vtedy bola hvezdáreň. Tu idete kupolu na závodnom klube ROH v Slovakofarme a tam sme večer chodievali. Tu sme na hore na tej terase spolu s našou partiou, čo sme teda astronómov, amatérov v tom čase, ktorí sme tam chodili. Neviem, či poznáte Paľka Rapavého tam. A mňa možno tiež nepoznáte, ja som tá, čo stojí. Tak, no, to sme si užívali hodne v čase, keď som teda ešte bola stredoškoláčka, to som chodievala na skoro všetky expedície metodické, čo sa dali, hlavne Perzeidy, to sme chodili jednak na slovenské, raz to bola aj československá a chodili sme na letné školy mladých astronómov, to bolo veľmi zaujímavé, pretože nás tam vždycky boli zaujímavé prednášky a niečo sme sa naučili. Aj na zrazy sme chodili a ešte teda sami sme si vymýšľali nejaké akcie. Takže toto je z nejakej prešovskej expedície a toto je tiež z Prešova, pretože tam vidím Prešovčanov hodne, ale kde to bolo fotené, už neviem, ale je tam ďalekohľad. Takže takýmto spôsobom sme trávili svoju mladosť. Samozrejme, ja som chcela ich študovať na Matfis,
do Bratislavy, pretože som chcela študovať fyziku a chcela som sa stať astronómkou. Takže čo bolo pekné, keď sme asi po roku bola táto krásna kométa West. Na oblohe to bola najkrajšia kométa, ako som za celý svoj život videla, lebo bola voľným okom viditeľná na rannej oblohe s nádherným obrovským chvostom a to už asi nikdy v živote už neuvidím niečo podobné, pretože odtedy sa to neopakovalo. A toto je z našej expedície, čo sme si urobili na pozorovanie meteorov v Modre uprostred zimy. Vidíte, jak sme tam poobliekaní. To sme boli na nejakej chate, tu na Dušan Kalmančok, ten vpravo, nám tam vybavil chatu a tam sme teda pozorovali, ale vlastne sme moc nepozorovali, pretože nebolo počasie. Ale bolo to fajn, príjma. No, na fakulte po 2 rokoch som sa prihlásila na astronómiu, ale na astronómiu ma nevzali. Hej? Lebo sa vtedy boli na to kvóty a nás sa hlásilo nejak viacej. Rozhodne to nebolo kvôli prospechu, ale možno to bolo kvôli tomu, že som povedala, že chcem robiť vedu. Ja neviem. Ale jednoducho som vyštudovala fyziku plazmy, lebo som si povedala aj tak, väčšina hmoty v tomto vo vesmíre, ktorú vidíme, je plazma. Takže budem študovať plazmu. Keď som skončila fakultu, tak som začala robiť na Fyzikálnom ústave Slovenskej akadémie vied, ale nie, že by ma to celkom nebavilo, ale strašne som sa chcela vrátiť k astronómii. A bol v novinách inzerát, že teda príjmu niekoho na, myslím, že študijný pobyt. To bol študijný pobyt na astronomický ústav v Tatranskej Lomnici. No, tak som sa prihlásila. Ako keď som prišla na konkurs, tak som sa stretla akurát tam pred vilou s Milanom Rybanským. No, tak sme sa zoznámili, porozprávali a konkurs som vyhrala. Z nejakých dôvodov. S tým, že som mala dochádzať do služieb hore na Lomnický štít. Tam ho vidíte. A samozrejme, ja som dievča z nížiny, hej, tak ja som nevedela, do čoho idem. Samozrejme. Takže som ráno prišla, ruksak naložený potravinami a tým, čo potrebuje človek, tak sme sa tam zoznámili, niečo ukázali mi, že čo ako. A po obede povedali, no a poď sa s nami prejsť. No a tak ja som išla, tak to som sa pozrela a hovorím, ja nikam nejdem. To bola moja prvá reakcia. A potom som si povedala, chceš tu robiť? Chceš. Tak poď. Ja sa priznám, že som mala svalovicu, nie z toho výkonu fyzického, ale z toho, jak sa mi triasli tie nohy. Hej, prvýkrát. Strašne som sa bála. Ale tuto ma vidíte, jak už potom aj v zime, teda zaistená samozrejme na lane, som sa bola schopná pohybovať po okolí, tak aby som bola schopná proste zísť dolu, aj keď nie sama samozrejme, za skoro každého počasia, keď to aspoň trochu počasie dovolilo, pretože nie vždycky tá lanovka fungovala a domov sa bolo treba dostať, čo si budeme čo rozprávať. No a toto som ja tiež tam, hore na Lomničáku. To je taká, by som povedala, trochu mysliteľská fotka. A na tom, keď som tam prišla, samozrejme, ja som nevyštudovala astronómiu. Takže ja som sa musela všetko učiť od začiatku. No a keďže som robila na Lomničáku a tam sa pozorovala slnečná korona, tak som sa musela naučiť, že čo je to slnečná korona. Takže ja to len tak trošku pripomeniem pre tých, pre ktorých je to nové. Tak slnečná korona, to je najvyššia vrstva atmosféry. Na Slnku je veľmi horúca, má asi 2 milióny kelvinov. Hustota je tam veľmi nízka. Ako hustota tých častíc je nižšia ako vo veľmi dobré váku, ktoré dokážeme vyrobiť tu na Zemi. Takže naozaj veľmi nízka. A keď si pozriete,
Tu je obrázok, ako vyzerá závislosť teploty na výške nad slnečným povrchom. Vidíte, že najprv teplota je klesá do teplotného minima. Potom je taká oblasť, kde je skoro konštantná, veľmi málo stúpa. Potom je veľmi úzká oblasť, ktorú nazývame prechodová oblasť, kde teplota stúpa zhruba z tých 10 000 až na ten 1 000 000 v tomto prípade a ide ešte potom ďalej. Zvýškov ešte rastie. A tu na tomto obrázku je zase hustota. Táto krivka, táto tu. No, korona sama o sebe je veľmi štrukturovaná. Vidíte nádherné koronálne lúče tu na obrázku Strays. Nejak sa stratil popis. A v podstate môžeme ju pozorovať hlavne v ultrafialovej oblasti, aj v rádiovej oblasti a v rentgenovej oblasti, ale v podstate najdôležitejšie informácie o nej máme z ultrafialovej oblasti, kde žiaria jóny, ktoré sú vysoko ionizované, ktoré teda existujú pri tých vysokých teplotách, ktoré tam sú. Je to veľmi dynamické prostredie, je tam neustály tok častíc z povrchu Slnka cez chromosféru, prechodovú oblasť, aj cez koronu a tieto častice, tá rozpínajúca sa korona vlastne tvorí slnečný vietor. Takže moja prvá práca vedecká, tak tá bola práve o slnečnej korone. Spracovávala, toto je krásny obrázok. Čo je? Nič. Tam je krásny obrázok slnečnej korony, ktorý teda fotografie, ktorú urobili naši pracovníci, keď boli na zatmení Slnka v 1980 v Indii. A toto je spracovaná je pánom Druckmillerom. No a ja som počítala vlastne hustotu elektrónov, teplotu a expanznú rýchlosť. Sme modelovali tam nejaké tie koronálne lúče. Ako vzniká toto vlastne žiarenie, ktoré pozorujeme pri úplnom zatmení korony? Je to biele žiarenie a je to vlastne rozptýlené svetlo fotosféry, ktoré sa rozptýluje na voľných elektrónoch, ktoré sa v tej korone pri tých vysokých teplotách nachádzajú. A tie štruktúry, čo tam vidíte, to sú vlastne štruktúry toho magnetického poľa, ktoré je zamrznuté pri tých vysokých teplotách do tej plazmy a vlastne vlastne ukazuje nám, ako je tá korona štrukturovaná. Tam, kde to svieti viac, tam je viacej elektrónov, tam je vyššia hustota, kde to svieti menej, tam je nižšia hustota. Samozrejme, vidíme to v rovine a ono je to sférické. Takže to je jeden z problémov pri tom spracovaní, na ktorý treba dávať pozor. Ale za určitých predpokladov sa to dá obísť. No a ešte by som chcela povedať, že toto je korona typická pre slnečné maximum. No samozrejme, v súvislosti s tým, že som sa zaoberala koronou, tak ma zaujímal aj slnečný vietor. V počiatku veľmi. Ten slnečný vietor meriame obvykle teda s družicami v blízkosti Zeme. A v podstate vieme rozoznať dva druhy slnečného vetra, rýchly a pomalý. Ten rýchly slnečný vietor, vidíte tu ten obrázok tam hore ukazuje vlastne rýchlosť slnečného vetra. Vidíte, že nad pólmi Slnka je tá vzdialenosť veľká, to znamená, tá rýchlosť je vysoká, okolo 700 km, v oblasti rovníka je tá rýchlosť okolo 300 km. Tu niečo cez 300-400 km v tejto oblasti. Toto je typická korona, ktorá zase odpoveda slnečnému minimu. Tam sú tie parametre, môžete si pozrieť. Ale čo mňa zaujalo, keď som čítala tie články, tak som zistila, že vlastne tá plazma, ktorú my meriame tu na blízkosti Zeme, že keď sa počítajú častice v závislosti od rýchlosti, respektíve od energie, tak to rozdelenie, ktoré tam je, nie je to typické Maxwellovo rozdelenie, ale je trošku iné. Že sa tu nachádzajú takéto vysokoenergetické častice. A
tie sa popisovali práve nejakou funkciou, ktorá sa nazýva kappa distribúcia. Toto sú novšie výsledky z veľkého počtu dát práve z družicových pozorovaní. A vidíte, že tu vypočítali nejakú priemernú hodnotu toho parametra kappa, respektíve zistili, že teda tých vysokoenergetických častíc tu je vždycky veľmi veľa. No a mňa v tom čase zaujal tento článok veľmi a vlastne ten určil aj ten smer, ktorým som sa ďalej pohybovala. Dvaja páni, Ovocký a Skader, počítali pomer, vysvetľovali napozorovaný pomer jónov, ktoré sa vyskytujú v slnečnom vetre práve tým, že tam existuje tento vysokoenergetický chvost. A oni počítali iba pomery a ja som sa rozhodla, že teda skúsim urobiť nejaké ďalšie výpočty. Ale najprv som si musela premyslieť, že odkiaľ sa vlastne tie častice môžu brať. Hej? No keď sú v slnečnom vetre, no tak by mali sa tam dostávať nejak do slnečnej korony. To bola moja vtedajšia predstava. A v slnečnej korone tie urýchlené častice môžu vznikať veľa spôsobmi. Jeden z nich je magnetická rekonexia, keď máme polia opačnej polarity, tak tam, kde sa stýkajú, tam je prúdová vrstva. Za určitých podmienok tam môže dôjsť k rekonexii, uvoľneniu energií a pritom sa urýchlia častice. Takisto máme iný spôsob, tiež je to v tom rekonexia, ale dochádza k takému zapletaniu magnetických siločiar, braiding sa to volá. A vlastne tam dochádza tiež takým lokálnym rekonexiám. Samozrejme, keď máme rekonexiu, tak tam musíme mať urýchlené častice a zase sa nám nejakým spôsobom vytvoria. A môžu sa nám napríklad tvoriť aj takým spôsobom, že tam máme nejaké vlnenia a keďže majú tie koronálne lúče, sú poloblúky, majú nejakú dĺžku, tak tam môže dochádzať k nejakým rezonanciám. A pri tých rezonanciách sa nám môže vytvárať takýto vysokoenergetický chvost, jak je tuto nakreslený. No a ďalšie spôsoby sú veľký gradient teploty alebo hustoty, takže tých možností, ako dostať vysokoenergetické častice do tej korony je strašne veľa. No a na popis tých distribúcií, alebo teda toho rozloženia tých energií, také s tým vysokoenergetickým chvostom sa používajú kappa distribúcie. Používajú sa pretože je to vlastne moja prvá práca, kedy som počítala ionizačnú rovnováhu pre železo. Tu by to malo byť, ale nie je to tam. No a vidíte, táto modrá krivka, to je klasické Maxwellovo rozdelenie. To je veľmi robustné. V podstate za nejakej rovnováhy sa vždycky vytvorí Maxwellové rozdelenie. Tie častice proste tak interagujú so sebou, že sa to rozdelenie vytvorí. Ale pokiaľ máme dynamické prostredie, ako máme v korone, kde neustále máme tok častíc tam a odtiaľ, tak sa nám môže vytvoriť vysokoenergetický chvost. A vlastne vidíte, že toto sú rozdelenia, ktoré majú stále väčší a väčší práve počet častíc sú v tej vysokoenergetickej časti. A samozrejme, posúva sa aj to minimum, lebo obvykle robíme to, že chceme, aby všetky tie častice mali strednú energiu rovnakú. Hej? Že keď to dáme do jedného a zvážime, aby to vážilo rovnako do jedného mecha. Lebo k tej teplote ako takej sa viažu ďalšie termodynamické parametre, ako napríklad teplota, tlak a podobne. Hej? Takže kvôli tomu to potrebujeme mať takýmto spôsobom nanormované. No ale my môžeme urobiť to, že toho Maxwella, tým Maxwellom aproximujeme
nejakú tú kappa distribúciu. Tu je kappa distribúcia 2, tu je Maxwell. A vidíte, že táto časť je prakticky rovnaká, líšia sa iba tým chvostom. Ale keď pozriete na tú strednú energiu, to je tá teplota, tak vidíte, že vlastne 3/4 energie tej distribúcie sa nachádza vlastne v tom vysokoenergetickom chvoste. No, čím je nižšie kappa, tým viacej energie mám v tom vysokoenergetickom chvoste. Hej? Čiže čím menšie kappa, tým viacej vysokoenergetických častíc. No a tu sú vypočítané zmeny v relatívnom zastúpení jónov v korone v závislosti od toho, koľko tam tých vysokoenergetických častíc máme. Keď nemáme žiadne, tak tá teplota trebárs tuná by bola niekde, tam maximum toho píku by bolo tuná, ale keby sme mali ich veľmi veľa, tak je to posunuté trebárs na 2-násobok alebo až 3-násobok hodnoty. Tuná je to zase naopak, toto je prechodová oblasť, to sú nízke teploty, tam sa to posúva oproti Maxwellu na opačnú stranu a tá teplota môže byť až 5-krát nižšia, hej, ktorá odpovedá tomu maximu tej distribúcie. No. Keď som obhájila dizertáciu, tak som chvíľku nemala také zamestnanie, ktoré by ma bavilo. A robila som asi 2 roky v Košiciach na strojárenskej fakulte. Som tam učila a začala som teda písať nejaké články, ale stále astronomické. No a potom si na mňa v tom 93. spomenuli na fakulte, potrebovali niekoho, kto by učil astrofyziku. Tak som presídlila do Bratislavy, začala som učiť astrofyziku. No, tým, že som nemala tú prípravu, hej, že som nebola vyštudovaná astronómka, tak sa mi občas stalo, že som bola prednášku pred mojimi študentami. ale v podstate za tie prvé 2 roky boli ťažké, ale potom som začala produkovať pomerne dosť veľa článkov, ale ten jeden neviem, čo to tam je. Dosť veľa článkov práve, čo sa týkali tých efektov vysokoenergetických častíc na spektrá. A bola som tam dosť osamelá, ale potom tam prišla Alenka Zemanová, vtedy ešte Kulinová, a ona sa zaoberala erupciami a tak som sa začala aj ja s ňou, aby sme boli aspoň 2 na nejaký problém, tak som sa začala zaoberať erupciami. No a toto je nádherná erupcia, vidíte, nie, toto. Vidíte tu na krásny filament, ten sa za chvíľku už sa začína dvíhať, takto dohora, vidíte? A tu začínajú tieto 2 také biele čiary, ktoré tu začínajú svietiť. To sú ukotvenia týchto erupčných slučiek, ktoré vidno tu na tomto obrázku, pretože toto tu v tomto filtri, tak tam vidno teploty okolo 10/7, kdežto toto je nízkoteplotný filter, to je helium-2, mám pocit, takže tam tie teploty sú okolo 10/4. Ďakujem. No, tuto je taký schematický nákres, akoby asi taký ten klasický model, ako asi tá erupcia vyzerá. Tam ste videli, jak ten filament rástol do výšky. Tu vidíte magnetické siločiary sú nakreslené. A tu v tomto mieste pod tou protuberanciou dochádza k magnetickej rekonexii. Tu v tomto mieste sú urýchlené častice a tie sa pohybujú tu smerom k tým ukotveniam. Veľmi silne zohrievajú tieto ukotvenia
a dochádza tam k veľkému ohrevu a vyžarovaniu teda čiar, ktoré patria vysokoionizovaným jónov. Erupcie sú vlastne veľké uvoľnenia energie, magnetické energie a prejavujú sa vo všetkých oblastiach spektra od rádiových vln až teda po tvrdý rentgen. No, takže toto sú moje práce, aj keď tam není teda všetko, tak jak by som myslela, že by malo byť, ktoré ja som sa naučila kvôli Alenke robiť extrapolácie magnetického poľa. Toto je metóda magnetických nábojov, ktorá síce je veľmi primitívna, ale umožňuje modelovať potenciálové pole v aktívnej oblasti úplne krásne. No a potom som mala dobrého študenta Jara Dudíka a tento zvládol cez Fourierovú transformáciu. Takže to sú tieto obrázky. A toto je v súvislosti s tým, že je to modelovanie magnetického pola aktívnej oblasti. Tento obrázok je pred erupciou, toto je po erupcii. Ono sa zdá, že tam nie sú rozdiely, ale sú. Sú vlastne hlavne v ukotvení tých... Jednak sa posúva tento nulový bod, ktorý tu je. Hej? Ten tam krásne vidno. A jednak sú tam rozdiely v ukotveniach týchto takýchto hrubých čiar, ktoré nazývame, ktoré nám oddelujú jednotlivé polarity, ako keby, odkiaľ, že proste z daného miesta, keď sa posunieš o kúsok, tak ti idú tie siločiary na jednu stranu a keď sa posunieš kúsok, tak ti idú na druhú stranu. A vlastne tie sa nazývajú kváziseparatrixy. No a vlastne tá poloha tých kváziseparatrixov sa takisto tam menila. Takže, no a na fakulte som tiež začala pracovať, toto je už ako súčasná forma, jak to vyzerá momentálne, ten môj obrovský súbor dát a softvéru, ktorý používame na výpočet syntetických spektier práve aby sme vedeli určiť efekty tých vysokoenergetických častíc. Je voľne prístupný, na webe dá sa stiahnuť a nainštalovať. Je založený na inej databáze Chianti, pretože odtiaľ som brala tie základné dáta pre výpočet zrážkových prierezov a používa strašne veľa aj z ich softvéru, pretože to je obrovský, v celku dosť veľký moloch, by som povedala, celý ten softvér. No, keď som bola na fakulte, tak som sa konečne dostala aj na nejaké konferencie a tam som mala možnosť sa zoznámiť s Helen Mason. Ju zaujímala moja práca pomerne veľmi, lebo ja som mala dosť malú odozvu v počiatkoch na moju prácu, pretože nikto tomu nechcel rozumieť. Pýtali sa ľudia, že na čo to je dobré, hej? Dlhé roky. No a Helen sa to strašne páčilo, takže ona ma pozvala do Cambridge. Tam sme potom spolu napísali, teda aj dokončili pozdejšie, ale začali písať tento spoločný článok, čo mám s Helen. A zoznámila som sa aj s Juliom Del Zana. To je ďalší článok, ktorý sme teda spolu potom publikovali. No, Julia Del Zana je jedna z najlepších hlav na svete, čo sa týka spektroskopie korony alebo slnka. Korony a prechodovej oblasti, tak by som to definovala. Ja si ho veľmi vážim, ale v tomto čase, ako mu tie moje distribúcie a to, že sú tam vysokoenergetické častice v korone, ako nešlo veľmi po podnos. Ja som potom v tom roku 2008 prešla na astronomický ústav. To sa mi podarilo, to som bola hrozne rada. Oni hovorili,
Ondřejováci, že toľko chodili do Bratislavy za mnou, až som ja prišla za nimi do Ondřejova. No a za mnou potom do Ondřejova prišla Lenka Zemanová a nie tak dlho potom aj Jarko Dudík. Takže ako trošku majú na mňa v Bratislave ťažké srdce. Lebo tým pádom už na fakulte nie je nikto, kto by robil slnečnú fyziku. No a začali sme sa hodne, hlavne aj vďaka Jarovi, zaoberať efektami vysokoenergetických častíc na kontinuum. Tak sme spočítali, že keď v každom tom kontinuu voľno viazanom, keď dochádza k ionizácii, respektíve rekombinácii, vznikajú takéto zuby. Hej, to sú vždycky, ten skok je vždycky na ionizačnej hrane. A ukázalo sa, že pokiaľ máme tie netermálne distribúcie, tak tie zuby sú oveľa, oveľa väčšie. Hej? Takisto kontinuum, keď si predstavíte, tak vyzerá tej vysokoenergetickej časti v podstate v rentgene takto, že sa dvíha veľmi strmo hore. Oproti tomu Maxwellovskému. Tu je, samozrejme, keď sa počíta nejaká energetika, tak sa počítajú jednak ohrev a počítajú sa straty. A straty žiarením sú veľmi dôležité v korone. No a tu je efekt strát žiarenia, efekt distribúcie na to, ako vyzerajú tie straty, žiarivé straty. Tá plná čiara, to je Maxwell a tá bodkočiarkovaná, to je kappa 2. To znamená, to je tá distribúcia, ktorá má najviac vysokoenergetických častíc. Tak tam sú zmeny, ale vidíte, že najväčšie zmeny sú pri teplotách, ktoré odpovedajú práve erupciám a prechodovej oblasti. Takisto ďalší efekt, ktorý sme museli nejakým spôsobom otestovať, je efekt na odozvy filtrov. My neustále používame v astronómii obrázky, ktoré sú okolo nejakej spektrálnej čiary cez nejaké filtre a na základe toho určujeme trebárs teplotu, alebo ktorá tam je a teda ako energetický je trebárs ten jav, ktorý tam pozorujeme, že kde ho až dokážeme cez tie filtre pozorovať. No a tu je taký obrázok, kde je Maxwellovské spektrum, okolo 193 angstrémov. Tu je priepustnosť toho filtra. A vidíte, že tam je pomerne veľa čiar. Najsilnejšie je tu to železo 12 a to železo 11 je tu pomerne nízko. Ale keď to isté urobíme, to isté spektrum spočítame pre tie distribúcie, ktoré majú vysokoenergetický chvost, tak vidíme, že vlastne to železo 12 aj železo 11 sú skoro rovnako silné. To znamená, že aj tá citlivosť na tú teplotu u tých filtrov sa v dôsledku tej distribúcie, ktorá tam je, môže posúvať. No a prejdeme k diagnostike. Tak toto je článok, ktorý som publikovala krátko na tom, jak som prišla do ústavu. A je to o prechodovej oblasti, sú to čiary Kremíka 3. A ja som vysvetlila práve ten pozorovaný pomer tých čiar, ktorý tam bol, prítomnosťou netermálnej distribúcie. Tu na pomerne dosť veľa tých netermálnych častíc by tam malo byť, aby vôbec ten bod aspoň ako tak odpovedal niečomu. Pretože keď sa urobil ten istý diagram pre Maxwella, tak ten bod ležal absolútne kdesi úplne inde. No, Giulio prepočítal atomové dáta pre Kremík 3, nechcel mi veriť.
pre ten kremík 3, že teda, aby dokázal, že vlastne je to iba v dátach, že to nie je realita, tak podarilo sa mu ukázať, že to kľudné slnko, prípadne koronálna diera, kde tie kapy mi nevyšli pomerne hodne vysoké, to už je takmer Maxwell. Takže to sa dá vysvetliť Maxwellom. Ale toto sa mu vysvetliť aj tak nepodarilo. Neviem, či ho to presvedčilo. Ale pred 2 rokmi publikoval článok, kde vysvetľuje, kde sme spoluautori a vysvetľuje práve, že korona, ktorá sa tuto mal pozorovanie takto nad limbom, myslím si, že si ho sám navrhol a skombinoval čiary 192, to je železa 12 a toto je zakázaná čiara železa 12, ktorá leží v infračervenej oblasti. Viete, že ten pomer tých vlnových dĺžok je veľmi veľký. To je dôležité pri diagnostike netermálnych distribúcií, aby sme mali čiary čo najviacej ďaleko. A zistil, že pozorované pomery, ktoré sú, že sú okolo 20 a predpovedané, keď sa spočítajú takéto nejaké diagramy, že sú okolo 30. No a rozmýšľali sme, že to môže byť efekt vysokoenergetických častíc a aj sa ukázalo. Tu je diagnostický diagram. Vždycky musíme mať pomery. Jeden pomer, ktorý je citlivý minimálne na teplotu a druhý, ktorý je citlivý na distribúciu. A tie dva pomery, pokiaľ by to malo byť Maxwellovo rozdelenie, tak by chodili tu po tejto čiernej čiare. Hej? Ak to je veľmi silne netermálne rozdelenie, tak by to malo chodiť tu po tej červenej. No, ten spriemerovaný jeden bod, ktorý tu je, tak odpovedá niekde kape medzi 2 a 3. Vidíte? Hej? Toto sú všetky body tu z tohto okolia. Vidíte, že niektoré ležia v blízkosti tam, kde by teda mohol byť Maxwell, ale tu je oblasť, ktorá je silne Maxwellovská. Že je tam strašne veľa tých častíc. Uzáver z toho je, že v podstate kľudná korona je pravdepodobne Maxwellovská, alebo takmer Maxwellovská. A aktívne oblasti sú silne nemaxwellovské, s veľmi vysokým podielom častíc urýchlených. A to si považujem za jeden z veľkých mojich osobných prínosov, že som toho Julia presvedčila. No, tu je ďalšia diagnostika, to robil Jarko. A to je zase z prechodovej oblasti a je to kremík 4. Ukázalo sa, že toto sú spektrálne čiary, ktoré sa tam pozorujú. A oni majú veľmi silné tieto krídla, vysoko, oproti Maxwellu. A dajú sa veľmi dobre aproximovať kappa distribúciou, ale s veľmi nízkou hodnotou kappa, okolo 2,5. No a on urobil to, že ešte zobral celé spektrum a aproximoval aj to celé spektrum kappa distribúciou s takou istou hodnotou, alebo približne tou istou hodnotou kappa. A vzhľadom na to je to veľmi zaujímavé, toto rozloženie, tieto čiary, ten profil, dáva informáciu o tom, aká je distribúcia jónov. Kdežto toto hovorí o tom, aká je distribúcia elektrónov. A pre obidve, aj distribúciu elektrónov, aj distribúciu jónov, vychádzali podobné hodnoty práve tej premennej kappa. Respektíve rovnaký podiel vysokoenergetických častíc. No, tu je ďalšia diagnostika, už to pôjdem veľmi rýchlo. Opäť silne nemaxwellovské pre aktívnu oblasť maxwellovské. No a potom je tu ešte jedna diagnostika, ktorú by som vám rada ukázala, a to je diagnostika erupcie.
To sme spracovávali túto erupcii, používali sme spektrá, ktoré boli získané pomocou družice SDO a spektrografom EVE. Je to táto krásna erupcia, vidíte, je to X-ková erupcia, jedna teda z tých najsilnejších. Hej. Ešte jednou. No, EVE má tú nevýhodu, že ona zobere signál z celej tej erupcie, takže vlastne my sme nemali priestorové rozlíšenie, žiadne. Tu je ešte raz. To je zase v inej čiare, ale teraz už neviem, v ktorej to je toto. Vidím to tam. To je 190. Aha, 211, takže nádherne vidíte tie erupčné slúčky. Vidíte ich tam? Dobre. No, navrhli sme diagnostiku pre tú erupciu. No a zistili sme, že samozrejme, že teplota diagnostikovaná s pomerou čiar, že je proste pre každé dve páry, ktoré použijeme, že je iná. A samozrejme strašne závisí na tom, či predpokladáme, že tam sú alebo nie sú tam nejaké vysokoenergetické častice, čo teda predpokladáme, že v erupciách by mali byť prirodzene, pretože tam dochádza k rekonexii. Hustota tam vychádzala asi 11,6, to je, ja neviem, to je asi tak 3 až 4 krát 10 na 11 častíc v centimetri kubickom, čo vylučuje to, že by tam boli nejaké nerovnovážne efekty, pretože tá hustota je tak veľká, že tá plazma sa stihne stať viac menej rovnovážnou. No, keďže to bolo multitermálne evidentne, tak sme vypočítali tzv. Diferenciálnu mieru emisie, to znamená, že vypočítali, pri akej teplote, aké množstvo toho žiarenia sa emituje. A tu je tá krivka, ktorú sme vypočítali, toto je pre Maxwella. A toto je pre distribúciu, ktorá má vysoký počet vysokoenergetických častíc, to je pre kappa 2. A keď sa pozriete na tie krivky, vyzerajú úplne rovnaké, ale pozrite sa na osy. Sú voči sebe silne posunuté. A je to jednoducho pretože my v tom máme zahrnutú aj tú energiu tých vysokoenergetických častíc. No a keď sme už poznali toto, tak sme potom zase urobili takýto obrázok. Sú tam zase dva pomery čiar. Tu by mali chodiť tie čiary v prípade, že by to bol Maxwell. Tu po tej červenej, keď je to už keď je tam veľký počet tých vysokoenergetických častíc. A čas tu beží tak, že čierne body sú ako hneď po začiatku erupcie, modré neskôr a tak ďalej. Takže idú modrá, zelená, žltá, červená. A vidíte, ide to od čiernej cez modrú, žlté a blíži sa to k tomu Maxwellu. A keďže predpokladáme, že na začiatku to musí byť silne, že tam počet tých urýchlených častíc musí byť veľký, tak to vidno aj na tomto obrázku. A to, že sa to termalizuje v podstate v priebehu tej erupcie, znamená, že tam máme niečo, čo reálne odpovedá skutočnosti. Že je to aj taký proces, ktorý tam nastáva. Že teda nemáme len tie vysokoenergetické časti, teda plazmu s vysokoenergetickými časticami, ale máme aj obyčajnú rovnovážnu plazmu na konci erupcie. Tak. A ďalším veľmi dôležitým stretnutím pre mňa bolo stretnutie sa s Georgeom Livadiotisom. Tým som sa stretla na AGU. V San Francisku. A on ma uviedol do komunity, fyzikálnej komunity, ktorá sa zaoberá teoretickými aspektami práve tých distribučných funkcií, ktoré ja tam používam celý život. No a
pozýval ma aj na nejaké konferencie a tak a celé to skončilo tým, že sme, alebo neskončilo ešte, ale pokračovalo tým, že sme potom napísali nejaké kapitoly do kníh. Jednu editoval spolu s Jarkom, jednu editoval Livadiotis a druhú zase iný popredný odborník práve v tej oblasti Lazar. Musím povedať, že to bolo pre mňa veľmi prínosné, že som sa dostala do tej komunity, pretože normálne sa tie komunity nestýkajú na tých istých konferenciách. Hej, oni majú fyzikálne, my máme astronomické. Takže pre mňa to bol veľmi zaujímavý. Pre mňa to bolo veľmi zaujímavé stretnutie. No a ešte som chcela ukázať, čomu sa venujem teraz. To sa mi páči. To je také trošku nové pre mňa. A v podstate modelujem, používam Flarix. Flarix bol vyvinutý v našom ústave, podielal sa na ňom hodne aj tu na Peter. A Heinzo, prepáč. A v podstate používam Flarix na to, aby som modelovala teplotu, hustotu, a povedzme rýchlosť v oblasti, kde ten zväzok dopadá do chromosféry. Tu nás sú obrázky. Čím tmavšie, tým väčšia energia sa tam deponuje. Ten zväzok je nejak modulovaný, je to taký trojuholníkový pík s maximum pri 3 sekundách. A tu v tejto oblasti sa deponuje najväčšie množstvo energie. Tá plazma sa zohrieva, čím červenšia, tým teplejšie. A vidíte, že vlastne to, čo bolo predtým na začiatku studené, tak je časom veľmi horúce. A tu hlboko v atmosfére, v chromosfére sa vytvára takáto horúca bublina. Hej? Tie rýchlosti tu v tejto oblasti, tie sú pomerne vysoké, tie sú desiatky kilometrov za sekundu. No a ja počítam hlavne túto nerovnovážnu ionizáciu, ku ktorej tam dochádza a počítam, ako svieti tento kremík 4, pretože ten sa hodne pozoruje družicou Iris. No a vidíte, že toto je logaritmická škála. A na tej bubline sú najtmavšie farby. To znamená, že prevažná väčšina toho žiarenia, ktoré sa tu formuje v tom kremíku 4, je formovaná tu na tej bubline. Tak, to by bolo asi zatiaľ za mňa všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Snáď som vás príliš neunavila. Já děkuji paní docentce Zivčákové za přednášku a zeptám se, jsou-li nějaké dotazy. Mě by zajímalo, rozumím tomu tedy dobře, že vy máte nějak parametrizovaný rozdělovací funkce těch urychlených částic a z nich můžete jak se odhadnout, jaký měly poměry být iontů. Potom se to dělá opačně, pozorují se poměry iontů a vy z toho dedukujete, jaký jsou parametry toho rozdělení těch urychlených částic nebo obecně částic v té oblasti. My máme spektrálne čiary, hej, a z tých sa snažíme dokázať, že teda že tam máme tie urychlené častice. A pre nás bolo ohromným ako prínosom to, že sa nám podarilo ukázať, že to isté rozdelenie majú aj tie ionty a aj tie elektróny. Tak, ale tady ty rozdělení a tam vlastně asi to byla jako ta poslední část vaší přednášky, mají nějaký fyzikální původ. Mě by zajímalo, jestli je možný, vy můžete z observačních dat právě usuzovat, jaký to rozdělení je, rozumím tomu, parametrizujete to nějakým parametrem kappa. Zajímalo by mě, jestli je možný potom nějak dál jako jít a z toho parametru, z vlastností toho rozdělení určit, jaká byla ta metoda třeba toho urychlení těch částic. Jak jste zmiňovala právě jakousi motivaci, proč se jimi zabývat, protože těch metod je určitě více, jestli je možné jako rozlišit. To tak celkom asi nedokážeme. Len zatiaľ nie. Už takto je to v podstate integrálna úloha, pretože sa to prejavuje ako... My nemáme tie jednotlivé kúsky, my máme akurát integrály nejaké. Takže
sa to ťažko potom rozdelí, že kde vlastne, kde to vlastne ako vzniklo. Ale v každom prípade existujú teoretické výpočty. Hej? Napríklad existujú aj teoretické výpočty, ktoré, to bolo asi tak pred 5 rokmi, keď si to dobre spomínam, to bolo obrovské halo, pretože sa ukázalo, že vlastne v tej rekonekčnej oblasti, tam, kde hore v Korone, že tam vlastne sa musí formovať tá kappa distribúcia, teda takéto rozdelenie. Takže sú tie teoretické výpočty, ale my ich môžeme len potvrdiť, ale nevieme povedať, že aký bol práve ten mechanizmus. To sa ťažko. Děkuju. Děkuju. Ještě nějaký dotaz? Dobrý den, děkuji předem za odpověď. Jenom se chci zeptat, jestli během toho 11letého slunečního cyklu, jak je mezi minimem a maximem, mění se přitom v závislosti na té periodě také sluneční korona? Určite, mení. Mení sa slnečná korona a jej tvár sa mení. V čase maxima je okrúhla, v čase minima má také v rovníkovej oblasti také 2 veľké lúče, je plochá, hej? Takže to sa mení určite. No mení sa aj teda množstvo častíc, pretože menej svieti, keď je minimum, viacej svieti, keď je maxime, lebo je kruhová, samozrejme. Teplota, ťažko povedať, to závisí vždycky od miesta, kde to je. Ale obecne v polárnych oblastiach sú tie teploty o dačo nižšie ako v tých rovníkových, pretože tam je to zohrievané viac, tam je tá aktivita vyššia a zrejme ten ohrev je efektívnejší. Děkujeme ještě jednou paní docentce Tivčákové za přednášku. A než vás propustíme domů, tak já vám chci říct posledních několik slov. Nebojte se, už to nebude na dlouho. Já vás chci pozvat na příští dny s Astropisem, o kterých vám zatím neřeknu, kdy budou. My to nevíme. Ale nebojte, včas se to dozvíte. Myslím si, že v příštích 30 letech jich zase alespoň 17 uspořádáme. Myslím si, že minimálně Kristova léta si nenecháme ujít. Zatím nebudu slibovat žádnou periodicitu, protože kdo ví, co nás čeká. Chtěl bych na tomhle místě poděkovat všem svým kolegům, jak z redakce, ať těm, kteří tady dneska jsou, Michalu Prouzovi, Radkovi Mašatovi, Vladíkovi Kopeckému, Vláďovi Libému, Katce Hofbauerové, Lence Soumarové, Julče Ondřichové a všem, Vaškovi Pavlíkovi a všem dalším, kteří tu dneska nejsou, protože nemůžou, ale ani bez nich by to nešlo. Míle Moudré, ano, děkuji za připomenutí. Pokud jsem na někoho zapomněl, tak se omlouvám, není to schválně, je to jenom moje děravá hlava. Když jsme před 5 lety měli oslavu 25 let Astropisu v pražském planetáriu, tak jsme dali dohromady seznam těchto lidí, bez nichž by Astropis takovou dobu nemohl vznikat. Těch men tam najdete 165 a ve skutečnosti těch lidí by tam mělo být víc, protože někteří se jmenují stejně. Ale z těch 165 men, z nichž teda bohužel někteří z uvedených už mezi námi nejsou, tak bez nich by Astropis těch minulých 30 let nemohl vznikat. Takže já tady chci poděkovat všem, kteří se na vzniku Astropisu kdykoliv v jeho existenci podíleli. A znovu chci připomenout, že potřebujeme poděkovat partnerům a sponzorům České astronomické společnosti, Fyzikálnímu ústavu Akademie věd, Pražskému Planetu a firmě Ariga, bez nichž by se nemohl uspořádat ten dnešní den. A úplně poslední informace, kterou vám dneska řeknu, tak je, že vás chci pozvat na ten solarografický, na tu konferenci solarografickou, která se bude konat v červnu příštího roku v Pražském planetáriu. Vidíte tady datum, 19. ledna se spouští registrace. Pokud budete chtít vystoupit s nějakým svým příspěvkem, budete si chtít do té doby vyzkoušet solarografii, rozhodně vás k tomu ponoukám. Astropis bude u toho a budeme spolupracovat na organizaci té konference. Těším se, že když ne dřív, tak se tam s vámi uvidíme. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám hezký zbytek soboty a víkendu.